Ešte raz, dobrý deň. Rád by som vás privítal na ďalšom webinári firmy Axians. Moje meno je Peter Langoš. Budeme sa baviť na tému Postgres SQL Cluster inak. Tá podstate tá séria webinárov, ktoré robíme pre komunitu, sa týka hlavne Zabbixu. Nie je nevyhnutné. Tie témy, ktoré prinášame, sú aj využiteľné niekde inde. Tu vidíte nejaké informácie o mne. Je tam nejaká fotka, meno. Som Zabbix Certified Professional. Na nešťastie som tam nechal tie badge. Ospravedlňujem sa za to, ale v skutočnosti som Zabbix Certified Professional. Je tam na mňa kontakt. Je tam na mňa kontakt mailový. Je tam naša web stránka. Link na naše tréningové centrum alebo prípadne formulár, kde nás môžete kontaktovať. Poďme ďalej. Tu by som len v krátkosti povedal, že Axians ako firma je so Zabbixom v partnerskom vzťahu viac ako 10 rokov. V podstate my sa premenovali, ale ešte aj v pôvodnej firme SMT sme boli dlhodobo partnermi so Zabbixom a podiali sme sa na vývoji niektorých rozšírení, ktoré Zabbix má. Ešte v nejakých starších verziách sme sa podielali na smerovaní produktu. Čo by som povedal, že sme jediný Zabbix Premium partner na Slovensku. Máme tréningové centrum a môžeme vlastne akože dokážeme poskytovať komplexné služby, čo sa týka Zabbixu, od konzultácií, riešení na kľúč, vieme vlastne vytrénovať prípadných zákazníkov alebo ľudí, ktorí majú záujem o tréning v Zabbixe na všetky úrovne. Tu by som veľmi rýchlo spomenul, že mali sme nejaké webináre v roku 2023-2024, ktoré poukazovali na nové vlastnosti Zabbixu 7. V podstate je to už trošku história, teraz ale spomínam ju kvôli tomu, lebo je to veľmi dobrý zdroj informácií, ak sa niekto chystá prejsť na Zabbix 7 alebo ho zaujímajú nejaké nové vlastnosti, tak mali sme 10 webinárov na tieto témy. Tam sú tam nejaké linky aj na náš YouTube kanál, kde tieto záznamy môžete nájsť a tým pádom si môžete prejsť nejaké konkrétne vlastnosti Zabbixu 7. Čo je ale zaujímavejšie, jeseň a zima 2024. Máme pripravených zatiaľ 5 webinárov. Tento prvý je Postgres databázový cluster inak. Ten ďalší odporúčané postupy konfigurácie Zabbixu budem robiť ja. To bude v októbri. V oktobri budeme mať aj budovanie bezpečného monitoringu v Zabbixe, to je v podstate ako Zabbix správne konfigurovať s ohľadom na sekuritu, aby to vaše prostredie bolo bezpečné, to bude robiť môj kolega Marek Konečný. V novembri monitoring cloudovej infraštruktúry, to bude robiť kolega Stanislav Ťažiar a v decembri to budem znova ja, kde budeme sa rozprávať o nasadení Zabbixu v prostredí Kubernetu. Opäť sú tu nejaké linky, keď na ne pôjdete, tak môžete sa priamo z našej stránky zaregistrovať na tieto webináre. Našou v podstate akoby ideou je prinášať iné témy k Zabbixu, možno trochu z také praxe alebo z našej kuchyne. Dalo by sa to možno nazvať čo inde nenájdete. Ešte taký sneak peek, čo pripravujeme. Pracujeme na novej stránke, kde by sme chceli mať novinky, nejaký blog, písať o tom, o čo nás baví, špeciálne o monitoringu. Necháme vás náhľad do našej kuchyne. Pripravujeme aj nejaký git s našimi rozšíreniami, ktoré sú pomerne masívne. Mali by byť voľne dostupné pod nejakou slobodnou licenciou, takže myslím, že tam bude niečo zaujímavé. Budeme vás o tom informovať, takže tí, ktorí odoberáte newsletter, určite tú informáciu dostanete. Prípadne počas tých ďalších webinárov bude odprezentované nejaké novinky, ako sa naša nová stránka chystá, či vznikol GitLab a čo v ňom už sa nachádza. Na hlavnej téme Postgres Cluster inak, dúfam, že ma stále počujete.
iba si to verím, tak ešte ak môžete. Áno, záznam webináru bude k dispozícii, takže snáď ma stále počujete a vidíte teda moju prezentáciu. Poprosil by som niekoho, ideme tej hlavnej téme, aby napísal do Q&A, že áno. Raised hand, takže predpokladám, že áno. Super. Výborne, zvuk OK. Teším sa. Poďme na tú hlavnú tému. Veľmi krátko k agende. Povieme si niečo k úvodu, povieme si niečo k existujúcim databázam pre Zabbix, respektíve prečo áno a prečo nie, ktoré riešenia majú aké výhody a nevýhody. Povieme si niečo k žiadaným vlastnostiam databázových riešení pre Zabbix, možnostiam a problémom, ktoré prinášajú. Môžeme si potom bude tá hlavná téma, databázový klaster inak. A potom bude nejaké demo, kde dúfam, že všetko bude fungovať tak, ako sme si to pripravili. A budeme mať aj jeden obrázok vlastne k architektúre toho prostredia, toho demo prostredia. Bude to veľmi jednoduchá architektúra, ale stať bude všetko fungovať. Poďme teda na to. Úvod. Všetci máme radi Zabbix, ale sú veci, ktoré nemáme až tak v láske. Keď pracujete so Zabbixom, tak pravdepodobne, hlavne v tých väčších prostrediach, ale aj menších, keď máte hustý zber dát alebo limitované resursy, ste sa stretli s tým, že housekeeper proces nestíha čistiť databázu. Vtedy sa vlastne ten Zabbix stáva de facto nepoužiteľný. Toto si ten Zabbix prináša hlavne kvôli tomu, že funguje na relačnej databáze a v súčasnosti sú nejaké riešenia, ako sa vyrovnať s týmto problémom, ale častokrát v minulosti sme sa s týmto stretli a aj stretávame, že v prostredí jednoducho niekto zahlási, či už zákazník alebo nejaký systémový administrátor, že ten Zabbix nefunguje. Prídete, pozrite sa na to a vidíte, že housekeeper nestíha čistiť databázu. A ten Zabbix vlastne tedy ako naozaj takmer nepoužiteľný. Takže toto je jeden z tých veľkých problémov, ktorý budeme adresovať aj v dnešnom webinári. Sú tam riešenia, ktoré sú už známe dnes a aj Zabbix sa s nimi nejako vysporiadal. A potom ďalšia vec, ktorú vlastne dá sa rozprávať o Zabbixe, jedna z vecí, ktorú možno nemáme až tak radi, a Zabbix to začal postupne riešiť, tak je téma vysokej dostupnosti. Zabbix to rieši čiastočne, tie posledné verzie priniesli aktív, pasív, cluster pre Zabbixový server a potom aj v sedmičke tam prišli vlastne balancované Zabbix proxy, ale stále ten databázový cluster alebo databázový backend je na nás, na vás, na mne. Takže tam to Zabbix natívne nerieši. Hovorí, že v prípade tuningu alebo nastavenia databázového backendu je najlepšie, ak sa obrátite na svoj databázový tím. Takže chceli by sme vlastne dnes ukázať jedno z ďalších a možných riešení, ako sa postaviť k tomuto problému. Či už získať dostupnosti, alebo v podstate ako inak urobiť databázový cluster pre Zabbix. Existujúcim databázam pre Zabbix. Prečo áno a prečo nie? V podstate Zabbix podporuje, dá sa povedať, tri typy s tým, že ten posledný, štvrtý typ je len rozšírením Postgresu. Takže prvý typ je MySQL a klony. Dá sa nasadiť, dá sa to používať, prináša to nejaké problémy. Napríklad v MariaDB boli nejaké bugy, ktoré v podstate spôsobili to, že databáza rástla bez toho, aby ste do nej vôbec niečo zapisovali. Takže má to nejaké nevýhody, MySQL a klony. Oracle databáza je v súčasnosti deprecated, to znamená, že ešte funguje, ale ak ho chcete použiť, tak aj tak potrebujete skompilovať Zabbix zo zdrojového kódu, Zabbix server, pridať tam tie Oracle knižnice a potom máte funkčný Zabbixový server na Oracle databáze, ale v ďalších verziách už zrejme nebude podporovaná. Raz som mal tú čest stavať riešenie Zabbixové na Oracle databáze. Dá sa to spraviť, ale v podstate prináša to naozaj potrebu kompilovať a pri každom minor update
proste nemá to takmer žiadne výhody. Jediné, že naozaj niekto vám ten Oracle spravuje a nemusíte sa vôbec starať o túto bázu, vtedy možno áno. Ale väčšinou, keď sa s tým stretávame, tak so Zabbixom si ten zákazník alebo systémový administrátor, ktorý Zabbix spravuje databázu sám. Preto Oracle je málo kedy nehovoriť o tej licenčnej politike. Postgres stále má v istých veľkostiach prostredí housekeeper problém. Takže áno, dá sa použiť, ale niektoré problémy ostávajú. A vlastne taký všeobecný víťaz dnešného dňa a v súčasnosti snáď všade používaný je Timescale DB extension na Postgrese, ktorý prináša out-of-the-box kompresiu dát a partície out-of-the-box. To znamená, že na jednej strane sa zbavíte problému s housekeeperom a na druhej strane dokážete ešte, keď ju povolíte, ušetriť množstvo diskového priestoru, čo je výborná vec, pokiaľ máte veľké, naozaj veľké prostredie a prípadne udržiavate historické dáta plné granularite dlhšie obdobie a máte veľmi hustý interval zberu dát. Takže vo všeobecnosti sa dnes na prvú dobrú odporúča ísť do Postgresu s Timescale DB extensionou, ktorú Zabbix podporuje out of the box. V prípade, že máte aj s ňou problém, tak Zabbix podporuje tento setup aj v oficiálnych supportných balíčkoch. Takže toľko k existujúcim databázam pre Zabbix, prečo áno a prečo nie. Žiadané vlastnosti, možnosti a problémy. Tu je v podstate naozaj veľmi krátko. Poviem, že single-node databáza prináša niekoľko hlavne problémov. Tie problémy sú problém dostupnosti. Jednoducho potrebujete tú databázu zupdatovať, zupgradovať, prípadne vám padne, prípadne nejaká sieťová konektivita je problém, tak jednoducho single node je vhodný pre niektoré use casey. Dá sa to používať v prípade kritickejších deploymentov, to nie je veľmi dobrá možnosť. Samozrejme, môže to priniesť tým pádom downtime, prípadne sú tam aj témy backupu a restoru, keď to spadne. Databázový klaster vo všeobecnosti. Veci, ktoré potrebujete riešiť pri databázovom klastri, špeciálne je to replikácia, nejaké možnosti switchoveru, failoveru a samozrejme backup a restore. Niekde sa považuje za backup aj replikácia, prípadne môžete spúšťať nejakým iným toolom externým, prípadne nejakým zálohovacím riešením, ktoré už je používané v infraštruktúre. Ale v podstate vo všeobecnosti databázový klaster ako taký rieši hlavne tieto témy replikácie switchoveru, failoveru. Trošku konkrétnejšie, tiež sa s tým stretávame, tiež sme to nasadzovali, databázový klaster Patrony. Je to veľmi pekná technológia, ktorá prináša ale nejaké podľa mňa aj nevýhody malé. Jedna z tých nevýhod je komplexita, alebo potom je tam aj technologický mix. V podstate naozaj nasadiť databázový klaster Patrony potrebujete tri databázové servery, potrebujete tam v ideálnom prípade tri patrony, troch patrony agentov, tri etcd nody, prípadne ešte nejaké load balancer predtým. Ten technologický mix, ktorý to prináša, zvyšuje vlastne náročnosť tej správy trochu a v takom ideálnom prípade máte 8 serverov alebo minimálne 6 serverov, alebo odporúčaný setup je 3 DB servery a na samostatných nodoch 3 etcd servery. Takže samozrejme stretal som sa aj ja s tým, že tie nody bežia spolu, ale nie je to úplne odporúčaný setup. Stále tam boli nejaké aj prekvapenia na úrovni etcd a patrony. Počas toho, ako to bežalo, stretol som sa. Možno ste sa stretli aj vy.
Veľmi krátko aj k inému riešeniu, ktoré býva nasadzované. Pardon. Je databázový klaster Galera. V podstate postavený na MySQL alebo MariaDB. Opäť, je tam istá komplexita. Výhodou je multi-master setup, to znamená, že máte úplne jednu, do ktorého nodu zapisujete, ale za na druhú stranu nerieši natívne kompresiu dát a partitioning. Takže prichádzate o tie vlastnosti, ktoré prináša TimescaleDB na Postgrese, a ktoré fungujú v našej skúsenosti veľmi dobre, a hlavne tá kompresia dát, tie partície, zbavíte sa HalSkipa, je naozaj pridaná hodnota. Teraz hlavná téma dnešného dňa. V podstate, ako urobiť databázový klaster inak, keď to nemá byť Galera, keď to nemá byť Patrony. Tak chcel by mal prezentovať riešenie Rep Manager. Je to v podstate open source technológia. Dá sa povedať v úvodzovkách, je to napísané, že je to SQL technológia. Je tam menšia komplexita a je to vhodná alternatíva pre niektoré prostredia. Ja by som povedal k tomuto Rep Manažeru, že je to v podstate nástroj, ktorý je vyvíjaný spoločnosťou EDB, to je Enterprise Database, ktorá vlastne dá sa povedať, že stojí za vývojom, konfiguráciou a podporou Postgresovej databázy ako takej. Takže v podstate dá sa povedať, že ste v dobrých rukách, keby ste sa rozhodli používať tento nástroj. Má veľmi peknú dokumentáciu, ukážeme si to. A potom má nejaký track record. Bolo vydaných niekoľko verzií a je to stále podporované, stále tie nové verzie vychádzajú do tohto riešenia. Tu potom o chvíľočku ako otvorím browser, kde by sme si povedali niečo k základnej terminológii. Jemne odprezentujeme nejaké koncepty, komponenty, v podstate niečo povieme si k užívateľovi, rep manažeru a k nejakým metadátam. Veľmi krátko sa dá povedať, že v podstate na tom Postgresovom databázovom serveri spustíte ďalšiu databázu pre Rep Manager, kde je ešte nainštalovaný démon Rep Manažera, ktorý vlastne zabezpečuje replikáciu, komunikáciu, monitoring toho databázového klastra, a je tam ešte potom utilita Rep Manager, ktorá vlastne veľmi pekne vám umožňuje pracovať s tým databázovým klastrom, kontrolovať jeho stav, prepínať nody, je tam možné nastaviť scenáre failoveru, je tam možné urobiť veľmi pekne switchover, a je to v podstate naozaj pomocou tej utilitky máte možnosť pekne a efektívne vlastne manažovať ten databázový klaster. V našom prostredí si to potom ukážeme, niektoré základné komandy, prípadne niektoré základné komponenty a koncepty toho riešenia pomocou Rep Manažera. Čo je na tom fajn, je, že v podstate je to Postgres databáza, ktorá udržiava v sebe metadáta vlastne o stave tých jednotlivých uzlov databázového klastra, takže stále ostávate v ekosystéme v úvodzovkách SQL sveta. Preto to môže byť pre niektorých ľudí ako priateľnejšia alternatíva, možno ako Patrony a etcd. Tam je to trošku iný koncept tej databázy a považujem to za jednoduchšie riešenie a vhodné pre niektoré use casey. O nejakom use case si potom aj porozprávame, pretože dokáže pracovať aj s komponentom Witness, čo je vlastne to bola ďalšia databázka, ktorá vám umožňuje riešiť problémy split brain scenára. Ale o tom sa porozprávame. Bude demo, ale ešte predtým by som otvoril alebo nie, takto to urobíme. Odprezentujem tú základnú architektúru.
A potom si pozrieme aj tú web stránku, kde budú spomínané tie základné koncepty, komponenty a niečo k tej dokumentácii. Demo prostredie. Budeme mať jeden Zabbixový server, kde máme nainštalovaný Zabbix server, Zabbix frontend a nejaký load balancer, ktorý v podstate balancuje traffic na aktív pasív Postgresový klaster. A1 bude v podstate aktívny primárny nód. A2 bude pasívny nód, ktorý vlastne ako bude prebieha replikácia. A je tam potom ešte jeden nód A3, ktorý je tzv. Witness nód. Ten v podstate umožňuje riešiť problémy z split brain scenára. To znamená, že ak by ste náhodou mali tie nódy v dvoch datacentrách, tak v jednom z tých datacentier dokážete spustiť ten witness a potom tam z logiky veci dochádza k tomu, že keď bežíte jeden z tých nodov je primárny a náhodou prídete o konektivitu medzi nodmi a nevie určiť ten rep manažer, kto je primár, kto je aktívny, v prípade, že by ste mali aktivovaný automatický failover. V našom prostredí bude akože manuálny, ale v prípade, že by ste mali automatický failover, tak vtedy vlastne podľa toho prebehne ten failover, či tie nódy vidia alebo nevidia ten witness node. Takže je to taký umelý koncept, ktorý pomáha vyriešiť ten split brain scenár s tým, že tú databázu, tú tretiu, v podstate teoreticky môžete nainštalovať aj na Zabbixový server v najhoršom prípade, pretože ona naozaj udržiava len metadata o tom klastri. Dobre. Poďme do toho dema. Ja zatiaľ naštartujem niečo k tým základným konceptom. Otvorím si tieto stránky z dokumentácie. Tu, čo by som spomenul, tie základné koncepty pre Web Manager je to spomenuté failover, switchover scenáre, fencing, spomínaný witness server, upstream node, to je ten aktívny, replication cluster node ako taký a podobne. Takže to je vlastne akoby koncepty alebo taký overview toho Web Manažera. Ak by ste náhodou sa niekedy dostali k tejto dokumentácii, tak vyzerá to asi takto, tá základná stránka webmanager.org. Dokumentácie posledná je tuto. A tuto máte veľmi peknú dokumentáciu popísanú so všetkými komandami, čo robia release noty. Je to pekný quick start guide, ako v podstate nainštalovať a nakonfigurovať ten cluster v nejakej základnej konfigurácii. Takže odporúčam, respektíve myslím si, že tá dokumentácia je veľmi pekná. Čo je veľmi zaujímavé, tak tá posledná verzia 5.4.1, ktorá je v tejto chvíli vonku, podporuje vlastne Postgres od verzie 10 do verzie 16, takže oni sa naozaj snažia podporovať všetky podporované Postgres verzie. V prípade, ak by ste chceli, tak si to môžete aj zaplatiť EDB podporu pre tento produkt. Ináč je dostupný klasicky ako GPL V3. A tým pádom ostávate stále v tom ekosystéme Postgresom, dá sa povedať. Poďme ku komponentom. Ako som už spomínal, je tam command line tool Web Manager, ktorý vám umožňuje robiť nejaké administratívne úlohy na tom klastri, robiť nejaký promoting standby server na primári v prípade zlyhania, prepnutie switchover medzi primary a standby serverom. Môžete zobrazovať stav klastra, môžete pridávať ďalšie standby servery, pretože nie je to limitovaný len akoby na dva uzly. Vy tam môžete pridať si aj ďalšiu repliku svojím spôsobom do toho klastra, takže môžete mať replik viac.
A potom je tam tool, alebo démon, Rep Manager démon, ktorý aktívne monitoruje servery replikačného klastra a zodpovedá viac menej za tie veci, ktoré od toho klastra očakávame. V prípade nejaké chyby je tam, môže spraviť failover, monitoruje a nahráva replication performance, takže ukážeme si aj tieto veci. A čo je veľmi zaujímavé tiež, tak sú tam veľmi pekné tabulky, ktoré vám vlastne ukazujú, čo sa s tým klastrom dialo. Takže teoreticky sa dá nastaviť aj nejaký monitoring nad rámec bežného Postgres monitoringu. Rep Manager usera metadata, tu sú spomenuté nejaké tabulky alebo views tej databázy Rep Manager, ktorej sa nachádzajú nejaké informácie o tom, čo sa v tom klastri deje. Môže tam vidieť v podstate nody a ich stav, sú tam nejaké eventy, čo sa vlastne v tom klastri deje. Rep Monitoring History, dokážete vidieť standby monitoring informácie. Sú tam aj view, kde vlastne môžete vidieť nejaké podrobnejšie informácie, prípadne replication status. Tam vidíte, v akom stave je replication status na tých standby nodoch. Takže v podstate jedným toolom dokážete manažovať viac menej celý cluster a máte všetky informácie po ruke. Čo je podľa mňa celkom zaujímavá situácia. Poďme na to demo teda. Ja naštartujem nejaké virtuálky. Naštartujem a jeden nód, ktorý v podstate sa tvári ako primárny, trochu neskôr A2, čo je vlastne replika toho klastra, A3, tam je ten witness nainštalovaný, to len aby ste to videli. A potom ešte je tam ten jeden nód, ktorý má load balancer za Zabbix server a za Zabbix frontend. Tak dáme tomu chvíľočku, kým to celé naštartuje. Ja sa vás ešte stále budem pýtať, že vidíte a počujete 10:30, takže ideme do toho dema. Ak by ste mohli do Q&A napísať, čo stále vidíte, lebo teraz viac menej začína naozaj tá ako možno najzaujímavejšia časť. Super, vidíte, slyšíte, pecka. Dobre, poďme na to. Naštartujem si nejakú konzolu, trošku zväčším asi to písmo. Máme tam nejakú 18-ku. Aby som povedal, že by to malo byť viditeľné. Dobre. Pripojím sa na server A1, čo je vlastne primárny nód. Je tam nejaké heslo. Väčšina tých administratívnych príkazov sa deje pod užívateľom Postgres, takže prepojím sa na užívateľa Postgres. A v podstate takto, pomocou nejakého takéto príkazu, samozrejme, že to môžete mať v pace, hej. Rep manažer, podhodím mu, kde sa nachádza jeho konfiguračný súbor a je tam príkaz cluster show compact. Takže takto by to vyzeralo, alebo takto vyzerá ten databázový cluster. V tejto chvíli Node 1 je primárny, beží. Označil som tam aj akoby pre prípad nejakej akoby názornosti DC1, DC2 a DC1. V podstate akoby simulujeme nejaké datacentra. V skutočnosti to beží vlastne ako v virtuálkach, ale nech. Takže povedzme, že Node 1 a Witness sú v datacentre 1. Node 2, tá replika momentálne, standby node, je v datacentre 2. Majú rovnakú timelineu, to vidíte tuto, 2029. V podstate Witness do tohto akoby klastra nezasahuje, čo týka timeliny, on naozaj slúžil na to, aby v prípade toho split brain scenára dokázali tie nody vyhodnotiť, to je primára, aby tam nedošlo k nejakému failoveru zbytočnému, keď došlo k nejakom prerušeniu siete. Pripojím sa aj na ten sekundárny server.
A v podstate rovnako vidím rovnakú informáciu o tom klastri aj z toho sekundárneho servera. Čo je veľmi zaujímavé, keby ste použili help, je veľmi akože bohatý. V podstate vždy vám pekne povie options primary, aké máme tam možnosti použitých príkazov. A vlastne, keby som si povedal, že chcem vidieť, urobiť niečo s primárnym nodom, primári, a dám help, tak mi to pekne vysvetlí v podstate veci, ktoré dokážem robiť s primárnym nodom. S primárnym nodom viem ho zaregistrovať, viem ho odregistrovať, viem tam použiť nejaký force, prípadne využiť nejaké možnosti konkrétneho nodu a podobne. To všetko si dnes nebudeme ukazovať, lebo ten cluster je postavený, ale ukážeme si asi switchover a nejaké možnosti ako. Jedno z tých ďalších funkcionalít, ktorú vlastne ten Red Manager nástroj má, je dry run, v podstate použiteľný takmer všade. A je to veľmi dobrá vec, hlavne si to viem predstaviť, keď idete robiť nejaký nebezpečný zásah v úvodzovkách, tak vždy odporúčam používať prepínač dry run, ktorý vlastne vám zosimuluje tú aktivitu a povie vám, či tam nemáte nejakú zásadnú chybu v konfigurácii, alebo či to nespúšťate na zlom móde, alebo niečo podobné. Napríklad, keď robíte switch over a skúsili by ste spustiť switch over na primárnom móde, tak to nebude fungovať, lebo ten switch over robíte na tom sekundárnom móde. Takže môžeme si to aj ukázať asi. Pôjdem na ten primárny nód, hľadám command switch over. Je tam prepínač siblings follow, to znamená, že keby som urobil tento switch over správnym spôsobom, tak aj ten witness sa premigruje na nový primárny server. Takže to je jeden z tých prepínačov, na čo treba myslieť, keď budete robiť niekedy switchover. Ale povedzme si, že by som chcel robiť switchover, tak spustím dry run. A v podstate, čo mi povie, vyskúšal som to, overil som to, ale error, switchover musí byť vykonaný na standby node, aby ten standby node bol promotnutý na nového primárneho noda. A v tomto node, tento nód som to asi spustil primárne, takže povedal mi Red Manager, OK, fajn, rozumiem ti, čo chceš urobiť, ale tu sa to nedá, takže trošku ako keby pomáha vám neurobiť nejakú vec, ktorú by ste nechceli. Takže hlavne v týchto takých akože high level alebo dôležitých administratívnych taskoch by som ten dry run definitívne odporúčal. Dobre, máme nejaký databázový klaster, traffic je tam rutovaný, pozrieme sa, či nám beží Zabbix. Mal by nám bežať, tuto je nejaký Zabbix, ktorý, dobre, tuto vec, to je testovacie prostredie, takže toto si nevšímate v tej chvíli, lebo to nie je úplne nakonfigurované. Tento Zabbix je len pre účely tohto webináru, takže je to viac menej nedotknuté. Takže ja neviem, máme tu nejaké hosty, jeden Zabbix server, nejaké hosty test 1, test 2. Na tom hoste test 2 máme nejaký check, ktorý nám pinga 1, 1, 1. Takže v podstate vidíme, že v tejto chvíli intervalom 1 máme tu nejaké checky 10, 36, 10, 35. Takže nejakú chvíľu nám to už beží a robí nám to nejakú kontrolu. Pinga nám to 1.1.1.1 DNS server. Takže Zabbix je funkčný, dá sa povedať, zbiera dáta, zapisuje do databázy. Teraz len v rámci toho dema, ktoré teraz máme, urobím takú vec, že spustím ten switch over na databázovom klastri. A ten Zabbix v podstate mal byť ďalej fungovať, zbiera dáta a potom switch overy. Takže poďme na to.
Idem do tej, idem na ten databázový klaster, som teraz na node 1. Čo si ešte môžem ale ukázať, sú tie zaujímavé tabulky alebo views. Takže pripojme sa do databázy Red Manager. Dobre. Snáď všetko funguje, áno. Dobre, takže keď sa pozriem napríklad na tú tabulku events. Oh, pardon. Pásnica. Máme tam chybu, ospravedlňujem sa. Čiže napríklad tuto. Vyklidujem to. Z tej tabulky events tak v podstate vidíte, čo sa v tom lastri deje. Ktorý je standby, kedy sa to preplo, ako sa to preplo na nový upstream node a podobne. Takže to sú vlastne tie metadata, alebo tu máte tú históriu tejto tabulke, čo sa v tom klastri deje. Takže je to celkom pekná vec, kde môžete sledovať históriu toho klastra. Keby ste sa pozreli napríklad na ten View Replication Status, vlastne vidíte stav toho klastra z hľadiska replikácie, aký prípadný lek tam je, alebo či tam ešte prebieha replikácia, alebo či je online. Tuto vlastne vidíte, že tá replikácia je v poriadku, áno. Tie hodnoty sú rovnaké. Takže opäť stále som viac menej v tom jednom túle, v jednej tabulke, ktorá mi veľmi pekne umožňuje kontrolovať celé prostredie. Keby som chcel vidieť nody, sa na to môžem pozrieť, ale toto je v podstate len tá informácia, ktorú dostávam aj týmto komandom show faster show compact, alebo aby som to dal bez kompaktu. Tak to je tu táto informácia, takže ospravedlňujem sa. Sú tu takéto možnosti. Pozrieme sa tam ešte tabuľku, ktorá tam bola. Monitoring history, events, notes. Myslím, že viac menej sme si ukázali také zaujímavé. Môžem sa povedať, čo ešte monitoring history. O, to v podstate sú informácie o tom, ako prebieha replikácia, takže to nie je veľmi zaujímavé. Pozrime sa tých tabuľok, či je tam niečo zaujímavé. Eventy sme si ukázali, monitoring history tiež, show notes. Takže v podstate to sú také tie základné tabulky a views, kde môžete kontrolovať celkom pekné akoby prezentačnej vrstve stav toho klastra. Tých možností, čo môžete robiť s tým aj komandom Red Manager je oveľa viac. Prípadne aj ako nakonfigurovať konfiguračný súbor toho Red Manager démona, ktorý sa používa. Hovorím, ten Quick View je celkom zaujímavý, alebo Getting Started. Dobre, ja sa odpoviem z tej databázy ako takej a ďalej budeme pracovať s samotnými nástrojom Red Manager. V podstate, čo by som ešte mohol robiť, je dám si cluster, lebo v podstate je taký príkaz, dám si cluster help, ale mi vlastne povie, čo môžem robiť s týmto clusterom, príkazom, aké možnosti mám, napríklad cluster show, cluster metrics, crosscheck, events, cleanup, že môžeme skúsiť napríklad cluster metrics.
a ukáže mi v podstate informáciu o mojich nodoch v tom konkrétnom klastri a teda či dokážu navzájom komunikovať, to je vlastne prezentované tými hviezdičkami v jednotlivých stĺpcoch. Ak by som si spustil crosscheck, bude vlastne k podobnému. Crosscheck. Je to niečo podobné. Myslím, že jedno bude duplicate, niečo skoro. Cluster event. V podstate dostanete tú informáciu, čo ste dostali aj priamým pohľadom do tej tabulky select, takže v podstate vidíte, čo sa a kedy sa dialo v tom klastri. Takže sú tam veľmi pekné možnosti, akoby s tým klastrom pracovať. Help, ospravedlňujem sa. Plus ten dry run a podobne. Dobre. Poďme spraviť ten switchover. Si to vyklirujem. Pozriem sa na to moje prostredie, takže vidím ešte raz. Node 1 je primárny, beží. Node 2 je standby, takže viac menej. Ak chcem spustiť switchover na tom node databázovom, tak som na správnom node. Predtým mi to povedalo, že nemôžem. Nájdem si histórie niekde switchover. Jednoducho je tam nejaký syntax, ktorý je zadokumentovaný, ktorý je v tej dokumentácii, prípadne ten help vám dokáže pomôcť. Teraz tam pridám nakoniec ešte dry run. A v podstate takýmto spôsobom vás informuje o tom, čo sa deje, alebo čo by robil ten cluster, prípadne spustenia tohto komandu. A na konci povie, že prerequisites for executing standby switchover are met. Takže som na správnom node, idem spustiť reálny switchover pomocou siblings follow. Dobre, standby switchover prebehol v poriadku. A tú obrazovku pre istotu vyklírujem. Za tá informácia na konci je najdôležitejšia. Skontrolujem si cluster. V tejto vlastnej chvíli vidím, že Node 2, ten, na ktorom som, ktorý bol pôvodný standby, je primár, beží, je lokality DC2, má timeline 30, ten Node 1 ju dobehne o chvíľočku, ale v podstate bol demotnutý na standby, takže máme nový primárny nód, na tom standby môžem robiť nejaké aktivity ako update operačného systému, čokoľvek, update databázy a podobne. Samozrejme, dá sa to použiť v istom setupe aj ako vysoko dostupné riešenie s automatickým preklapaním, ale s automatickým preklapaním treba byť opatrný minimálne v tom zmysle, že automatické preklapanie a tie scenáre treba poriadne otestovať predtým, ako pôjdete do produkcie. Ale čo je zaujímavé, toto je tiež, že vlastne aj witness pomocou toho siblings follow sa prepol na node 2, ktorý vlastne ten upstream node je primárny. Takže skúsim ešte raz. Chvíľočku to trvá, kým ten standby dobehne, ale v podstate máme nový aktívny nód v našom databázovom klastri. Poďme sa pozrieť na Zabbix. Čiže stále zbiera dáta. 146, takže viac menej áno. Po tom samotnom prepnutí stále zbiera dáta. Samotný setup ako toto demo prostredie, samozrejme, že dalo by sa ešte nejakým spôsobom vylepšiť cez nejaký PG Bool alebo PG Bouncer alebo niečo podobné. Samotná akoby táto prezentácia nebola o tom, ako spraviť čo najlepšie prostredie, ale o
odprezentovať ten klaster ako taký, alebo to riešenie Rep Manager, ktorý vlastne je jedna z ďalších alternatív, ako postaviť databázový klaster pre Zabbix, keďže táto téma je v podstate vždy téma dňa, dá sa povedať. Čo prináša tento Rep Manager? Ten Rep Manager prináša pomerne jednoduché a celkom prehľadné rozhranie, ktorým dokážete manažovať ten cluster. To je ten Rep Manager command line, ktorým dokážete robiť strašne veľa. Aj postaviť ten cluster, monitorovať ten cluster, administrovať ten cluster. Čo ďalej prináša vlastne ten Rep Manager je to, že spolupracuje s Postgresom ako takým. A to vám prináša všetky tie výhody, ktoré Postgres ako taký má. To znamená, že ja v tomto Postgresovom klastri si môžem nasadiť timescale DB. To znamená, že mám možnosť partitioningu out of the box a mám možnosť kompresie dát. Takže v podstate snaží sa prinášať, alebo toto riešenie prináša, povedal by som, že best of the both worlds s tým, že máte Postgres, ktorý môžete používať z timescale DB a ostávate pomerne v tom Postgres ekosystéme. Je to pomerne jednoduchý, ale dostatočne dobrý nástroj s veľmi dobrou dokumentáciou. Takže toto je, čo podľa mňa alebo nás prináša ten Rep Manager a ako by sa dal postaviť cluster inak. Preto sme to nazvali inak, lebo s týmto riešením sa nestretávame až tak veľmi často a myslíme si, že je pomerne zaujímavé, lebo prináša tú jednoduchosť a spája aj ten, prináša aj ten, tú možnosť toho timescale. Dobre, toto by bolo asi také viac menej prezentácia. Teoreticky mohli by sme teraz ten cluster aj rozbiť a potom poskladať. Ale to asi nemá veľký zmysel. Ja len dúfam, že dávalo vám to zmysel a tie otázky, ktoré tu postujete, určite zodpovieme podrobnejšie. Sú tu už nejaké otázky, takže viac menej tie otázky vyskúšať failover. Áno, vyskúšať failovery bolo zaujímavé, ale momentálne tento cluster nie je nastavený na failover, ale v podstate nie je nastavený na automatický failover. Ale čo môžeme spraviť, je, že môžeme zostreliť primár cez kill a potom môžeme promotnúť ten standby na nový primár. To môžeme urobiť teraz, takže poďme na to svojím spôsobom. Máme tu na dvojke sme primár. Dobre, ja sa pozriem ešte. Myslím, že by to malo fungovať aj tej jednotky. V podstate ja môžem urobiť opäť switch over. Prepnem to na tú jednotku naspäť. Robíme switchover, skontrolujeme tu stav replikácie a potom zostrelíme jednotku. Cluster show cluster. Dobre, takže primár je čo sa to stalo? Dry run, samozrejme. Máme siblings follow.
že v podstate došlo k prepnutiu. Cluster show, status. Nový je primár, standby running. Skúsime sa prihlásiť do tej databázy, skontrolujeme, ako sme na tom, čo týka replikácie. Manažer. Application status dobieha. Dobre, sme na rovnakej timeline plus minus. OK. Dobre. OK, node 1 je primár. Poďme na to, buďme zlí. Clear. Spravíme? Tu vidíte ten proces, ktorý vlastne beží. Zostrelme databázu 3606. Máme kill 9. Pozrieme sa, ako to bude vyzerať. Prepnem sa na tú dvojku. Teoreticky dostal som nejakú notifikáciu, či už za Bixu, alebo od niekoho inokadiaľ, že ten primárny mi padol. Tu to vlastne vidíte, čo sa deje. Áno. Primárny je unreachable. Standby je running. V podstate teda by som mal cieť urobiť zo standby, promotnúť ho na primár. Takže v podstate použijem command standby. Dám si help, keď si to nepamätám, keď je napríklad v noci. A tu to mám standby promote. Môžem urobiť standby promote. Promote. Dám si dry run. Že prerekvizity mám splnené. Čo by som tam ešte pridal je siblings follow. A ja vám to prepne aj ten witness, takže v podstate takto to prebehlo. Skontrolujem cluster show. Fajn, node 2 je primár, beží, witness je pripojený na node 2. Idem sa venovať nódu 1. Toto bol akože manuálny failover. Dá sa nastaviť aj automatický failover. A promote. Takže v podstate pozrieme si teda to z Abixu, či naďalej ten Zabbix beží a zbiera dáta. Takže pozriem sa na Zabbix server latest data. A sú tu nejaké údaje za posledných 35 sekúnd, posledných 13 sekúnd, takže počkajme si nejakú minútu. Memory. Hneď ten prvý, povedzme, došlo k zberu a zápisu dát. Takže v podstate teraz, či už fixujem alebo stavím nový standby server, je to jedno, pretože aspoň na ten čas, kedy ten server padol, rozbil sa, tak mám stále funkčné stále funkčný Zabbix. Takže toto bolo o nástroji Red Manager a ako postaviť Postgres databázový klaster inak pomocou nástroja Red Manager, ktorý spája niektoré výhody a vlastnosti, ktoré pri Zabbixe máme radi. To je ten timescale a istú mieru komfortného manažovania databázového klastra.
Ako som vravel, prípadné otázky, ktoré sú v čete Q&A, tak zozbierame, zodpovieme. V prípade, ak by ste mali nejaké iné otázky, tak stále platí, že môžete kontaktovať buď mňa, alebo cez ten náš kontaktný formulár na našej stránke, kde sa dokážete preklikať do portfólia monitorovanie IT a tam máme špeciálne formulár teraz už. Takže budeme radi, keď sa ozvete, budeme radi, keď sa vám to páčilo a ja by som asi týmto uzavrel dnešnú prezentáciu na tému databázový klaster inak a